Baví ťa technika a máš chuť posunúť svoje vedomosti na vyšší level? Príjmi výzvu študovať Fakultu špeciálnej techniky na Trenčianskej univerzite Alexandra Dubčeka v Trenčíne. Naše inovatívne vzdelávanie s jedinečným zameraním na automobilový priemysel a špeciálnu techniku ti ako absolventovi zaručia 100% uplatniteľnosť na pracovnom trhu. Či si už vyberieš študijný program servisu a opravy automobilov alebo špeciálnej strojárskej techniky, budeš pracovať s modernými technológiami, učiť sa v nadštandardne vybavených učebniach a laboratóriách a už počas štúdia môcť stážovať u našich priemyselných partnerov a pracovať na zahraničných projektoch. Okrem štúdia ti Trenčín ponúka ohromné možnosti aktivít. Toto mesto kultúry, módy, športu a ekologických projektov ti umožní rozvíjať sa a byť samým sebou. Tak zapáľ svoju vášeň pre techniku a zažij Fakultu špeciálnej techniky na vlastnej koži.